Zdravím vás všetkých, som tu opäť so svojimi atletkami a ukážem vám ďalšie cviky na dolné končatiny. Môžete použiť každý cvik zvlášť, alebo si z tých cvikov môžete vytvoriť trať a tu potom prebehnúť. Poďte sa pozrieť. Poskoky vpred a vzad ponad podložku, následované poskokom rúk. Striedame dlhý skok vpred a krátky skok vzad. Bežíme vzad od mety k mete. Znožme preskoky lavičky s dlaňami na lavičke. Slalom s čo najrýchlejšími a najkratšími krokmi. Skoky bokom z hlbokého podrepu. Preskok lavičky s kotulom vpred. Prekážkarské preskoky. Ešte neviem, čo poviem, počkaj. Tak si to rozmyslíš, to natáčam. Dnes vám ukážeme zo pár cvičení na rozvoj. Ešte raz, som tu opäť s mojimi atletkami, ale nesmejte sa tam, toto sú tie moje atletky, pozrite sa.